Chcem ti povedať tajomstvo. Prevedie ťa všetkými skúškami, ktoré život vie ponúknuť. Maj odvahu a buď milá. To je tvoja macocha. Som si istý, že budeš v dobrých rukách. Nechcela by si sa najesť, až keď budeš hotová s prácou? Áno, macocha. Ja by som to tak nehovorila. Bude stačiť madam. Špinavé uška. Popol uška. Ste v poriadku, slečna? Ako vám hovoria? To je jedno, ako mi hovoria. Prepáčte. Za to nemôžete. Stavím sa, že ani vy. Od Disneyho. Popoluška, Tieto šaty patrili mojej mame. ty na žiadny bál nepôjdeš. Prečo plačeš? Kto ste? To je lepšie. Moja vilá súdička. Poponáhľaj sa, lebo ideš na ten bál. Večný príbeh znovu ožíva. Pamätaj si, tam, kde je láskavosť, tam je aj čaro. Musím ju znova vidieť. Hľadáš toto? Nie! Nie! Všetci sa na vás dívajú. Ver. Všetci sa dívajú na teba. Popoluška. Už onedlho.